Ahojte, touto cestou by som chcel pozdraviť všetkých mojich trolov, mojich osobných trolov. Už aj také je, že ja mám vlastných trolov, ktorí sú u mňa na sieťach, na Facebooku hlavne, ktorí sa na mňa zameriavajú a keď ja niečo dám vonku, tak oni automaticky samozrejme tam musia pridať nejakého rehotajúceho sa smajlika alebo niečo podobné, alebo nejaký priblblý komentár, veľakrát vulgárny a tak ďalej. Tak ja som ich len chcel pozdraviť, že super, že ste, a ostatným chcem len povedať, že prosím, tolerujte ich, sú to len predsa takí jednoduchší ľudia, ktorí len nevedia, čo činia, veľakrát už aj vedia, že na tom Slovensku je zlé, že naozaj stále majú menej a menej peniažkov v tých peňaženkách a podobne, ale idú bomby stále, takže nechajme ich, nech sa tam vyrozprávajú a ešte pekný večer.